Tak čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového dnešného videa. Toto video bude vlastne o tom, že vám ukážem nejaké moje super bombastické video, na ktorom budete vidieť, ako vlastne skladám lietadlo super bombastické z papiera. Tak pozme sa do toho. Takto si to musíte preložiť. Začiatok býva trochu zložitý, ale v skutočnosti je toto video a lietadlo ľahké. Takže už som si to preložil. To isté musím spraviť na druhej strane. Potom si to ako keby takto si to stlačím. Teraz tento rožček si chytíte a dáte si to takto. To isté musíte spraviť aj na druhej strane. Teraz to tak, ako keby tento maličký trojuholníček, tak postláčate. To isté musíte spraviť hneď aj na druhej strane. Tieto količky musíte tak ako keby prehnúť. A teraz už sa ide robiť hlavná fáza krídla. Takže si to spravíte, ako už je to na každom lietadle takéto krídlo. Teraz si to spravíte krídla. To isté na druhej strane. A lietadlo máme hotové. Toto je trošku dokrčené, lebo som to robil z tvrdého papiera. Určite zanechaj like, odber a ešte vám ukážem, ako lieta, len tak na skúšku. Lieta nejak takto. Trošku sa točí, ale ono sa vždycky potom vyrovná. A ešte som vám chcel povedať, toto je taká menšia vychytávka. Tu si dajte takéto ešte bočnice. A dík za zhliadnutie tohto videa. A určite si pozri aj moje iné videá. Zatiaľ, čau!